Pre mňa, ak sa nenahneváte, je billboard pani Remišovej, ktorá hovorí, že treba zobrať majetok nelegálne nadobudnutý podvodníkmi. Ja neviem, či ona potrebuje ďalekohľad. Však stačí, keby sa dnes pozerala na tlačovej konferencii, teraz neviem, či pán Kiska stál naľavo alebo napravo od nej, no viac kovaného podvodníka, ako je pán Kiska, nevie nájsť na svete. Ten by ukradol aj mŕtvemu kabát. Daňové, pozemkové podvody. Prosím, a raz sa ma na to pýtal pán Korda, že prečo tak hovorím. Pán Korda, on sa reálne priznal k týmto trestným činom. Pán, prosím, ešte stále hovorím ja. Lebo prijal inštitút účinnej ľútosti. Ako náhle príjmite inštitút účinnej ľútosti, musíte sa priznať k spáchaniu trestnej činnosti. Preto sa na tom výborne zabávame, že pani Remišová hovorí o odoberaní majetku rôznym podvodníkom, a jedného z najväčších, aký na Slovensku, na slovenskej politickej scéne existuje, stojí presne vedľa nej ako líder kandidátky.